Deň Zeme sme síce oficiálne oslavili 22. apríla, ale v Seredi s aktivitami pre našu matičku Zem pokračujú aj teraz. Do 8. mája bude v meste prebiehať tzv. Smeťobranie, do ktorého sa zapojili okrem mesta, dobrovoľníkov a občianskych združení aj sereckí žiaci. Smeťobranie sa koná v meste už po druhý krát. Minulý rok sa podarilo vyzbierať približne 100 vriec odpadu zo sídliska z okolia Váhu. Tento rok táto aktivita prebieha od 22. apríla do 8. mája. Cieľom je vyčistiť serecké sídliska a prírodu v okolí mesta. Záujemcovia dostanú od mesta vrecia na separovaný odpad, do ktorého môžu zbierať plasty, papier či komunálny odpad. Aktuálne sme sa venovali zbieraniu smetí. Prešli sme úsek brehu Váhu, kde sme vyzbierali celkovo až 5 vriec odpadkov, čo nás teda dosť zaskočilo, lebo na prvý pohľad to vyzeralo, že tam až toľko tých smetí nie je, ale skutočne tam bolo veľmi veľa odpadkov. V rámci tej našej skupiny, tej organizácie, sme boli 5 dobrovoľníci, čo na tento náš plán, na ten úsek, čo sme chceli zbierať, bolo tak akurát. Priamo na Deň Zeme sa do výzvy zapojila cirkevná základná škola, ktorá do terénu vyslala všetkých svojich žiakov a vyčistili spolu dve prilahlé lokality k ich škole a tri lokality, ktoré sú súčasťou verejných priestranstiev mesta, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Taktiež ďakujeme jednej súkromnej spoločnosti sídliacej na Priemyselnej ulici, ktorá na Deň Zeme zabezpečila vyčistenie tejto lokality. Menšie objemy vriec môžu dobrovoľníci následne odhodiť do čiernych nádob. Väčšie môžu nechať pri kontajnerovom stoisku ktoréhokoľvek sídliska. O zber týchto plných vriec sa postará radnica. Medzi odpadmi sa často ponachádzali rôzne druhy oblečenia či elektroodpad. Mnoho dobrovoľníkov sa čisteniu prírody však venuje celoročne aj prostredníctvom rôznych iných aktivít. Veľmi radi sme sa do toho zapojili, keďže my ako celoročne pôsobíme teda v oblasti ochrany životného prostredia, či už sa jedná o dopravu, cyklistiku, ale aj samotné životné prostredie. Takže tie odpadky teoreticky dá sa povedať, že zbierame celoročne, keď ideme okolo niečo, vidíme, tak to zodvihneme. Na základe podnetov od iniciatívnych ľudí, ktorých v meste máme, sa napríklad minulý rok podarilo obsadiť niekoľko kusov odpadkových košov na teleso hrádze a vďaka tomu je príroda v okolí Váhu menej znečistená. Do smeťobrania a do oslav Dňa Zeme sa zapojili aj tri školy sídliace na území mesta. S našou kamerou sme navštívili základnú školu Juraja Fandliho v Seredi. Škola je známa ako Zelená škola, o čom svedčia aj rôzne iné činnosti, ktorými sa škola stará o životné prostredie. Na tento týždeň si pripravila na každý deň inú zaujímavú aktivitu, či už sadenie kvetinovej lúky a byliniek, deň pitia vody bez obalu, deň s ovocinárom a samozrejme smeťobranie. V piatok máme pripravené smeťobranie, chceme sa zapojiť do mestskej súťaže a v slnečnou energiou sa budeme zaoberať, preto sa budeme obliekať do žlto-hneda. My prvostupňari, alebo teda ja s mojimi malými druhákmi plánujem ísť k vodnému toku Váhu, vlastne vyčistiť tam nejaký priestor, po prípade okolie školy a v sídlisk sa zapoja pani učiteľky. Ja sa vyberiem s pani učiteľkou spolu, kedy osmáci budú učiť druhákov. Vlastne budeme to brať zároveň ako rovesnícke vyučovanie. Tí osmáci si zoberú druhákov za ruku a budú čistiť spolu. Čiže trasu určila pani učiteľka prvého stupňa a my sa pridávame s tým, že ich budeme sprevádzať. Aktívne pani učiteľky zo základnej školy Juraja Fandliho sú zároveň aj hlavnými koordinátorkami zelenej školy. So žiakmi sa im preto už podarilo uskutočniť niekoľko činností, ktoré súvisia s ochranou našej zeme, či už vytvorenie 3D obrazu z recyklovaných materiálov, kompostovisko, bylinkovú špirálu, ovocný sád, hmyzí hotel a ďalšie. Dajana Hanesová, Televízia Krea.